každom prípade regeneračná medicína sa začala dávno pred súčasným chápaním regeneračnej medicíny. Začala s centrami popálenín a s aplikáciou keratinocytov, respektíve fibroblastov do popáleninovej liečebnej praxe a následne do rekonštrukčnej chirurgie. Následovala aplikácia kmeňových kurotúrnych buniek, ktoré same v sebe obsahovali, ak pochádzali z kostnej drene, aj adultné kmeňové bunky nehematopoetickej rady. V súčasnosti sa regeneračná medicína chápe ako aplikácia adultnej pacienta alebo z iného darcu odvodenej kmeňovej, tzv. Kmeňovej bunky. Väčšinou sú to bunky z kostnej drene, respektíve bunky z tuku alebo z iného tkaniva, ktoré sú eticky nezávadné. Nehrozí tam žiadny transfer cudzích ochorení a pri rešpektovaní všetkých bezpečnostných zásad sme schopní vyprodukovať transplantát buniek, ktoré indukujú reparačné alebo regeneračné procesy v danom tkanive. Pupočník na základe aj našich experimentov obsahuje tak vo svojej, respektíve placenta sama so všetkými svojimi tkanivami, obsahuje extrémne veľké množstvo kmeňových buniek aj mezenchymálnej rady. My sme sa vo svojich experimentoch zamerali hlavne na plodové obaly, Amnion a Chorion, kde sme dokázali, že existujú bunky, ktoré nesú aj znaky embryonálnych kmeňových buniek, ale zároveň nesú už aj znaky adultných kmeňových buniek. Postupnou kultiváciou sa tieto znaky vytrácajú, znaky embryonálne vytrácajú, čím dostávame veľmi validný zdroj mezenchymových kmeňových buniek, využiteľných pre terapiu. Dnes existuje niekoľko klinických štúdií vo svete, v západnom svete, ktoré sú používané hlavne pri autoimunitných a neurodegeneračných ochoreniach.